Soubor opery a operety Moravského divadla Olomouc. Cena za počin roku 2013 za inscenaci opery Falstaff. K 200. výročí narození významného italského skladatele Giuseppe Verdiho uvedlo Moravské divadlo Olomouc jeho komickou operu Falstaff. Inscenace opery měla premiéru 4. října 2013. Poslední Verdiho operu nastudovala slovenská režisérka Andrea Hlinková, která zvolila klasické pojetí. Námět vychází ze Shakespearovy oblíbené komedie Veselé paničky Windsorské a z historické hry Jindřich IV., kde vystupuje postava Falstaffa. Za stvárnění titulní postavy zestárlého a obtloustlého rytíře Johna Falstaffa získal solista opery a operety Moravského divadla Olomouc Jiří Přibyl cenu Thálie 2013. Orchestr, sbor a solisty vedl umělecký šéf souboru opery a operety, magistr umění Miloslav Osvald. Za cenu mesta Olomouce by som chcel poďakovať mestu Olomouc a komisii, ktorá nás vybrala. A chcem poďakovať v prvej rade súboru opery a operety za krásny výkon, za trpezlivosť, za pracovitosť a poďakovať im za to, že splnili mne želanie, aby tento súbor rozkvital, bol jeden z profesionálnych súborov a že sa dokázali pobiť s náročnosťou titulov, ktoré v tejto sezóne prezentujeme. A pevne verím, že súbor sa bude ďalej rozvíjať a dosiahneme aj ďalších veľkých úspechov.